Un momento prego, la chiamano per una collettiva. Bleiben Sie bitte am Apparat, Sie werden für ein Konferenzgespräch verlangt. Un instant, s'il vous plaît, on vous demande pour une conversation conférence. Pronto? Ciao Poppy! Adesso vi passo Chiara! Drahí moji, teraz obídeme celý svet. Bude to trochu trvať, lebo svet je dosť veľký. Je to telefonická konferencia, na ktorú prinášam silnú duchovnú myšlienku, aby sme ju všetci spoločne žili. Voláme 80 zón a všetci odpovedajú, pýtajú sa, ako sa máš, čo je nové, tak ako v rodine. Je to úžasné. Cieľom Collegamenta je vziať nás na svätú cestu, na cestu k svetosti. Dobrý deň všetkým, vitajte na tomto novom stretnutí Collegamenta. Je úžasné vidieť fotografie z veľkej planetárnej rodiny, ktorá sa zhromaždila v rôznych častiach sveta. Bolo to počas decembrového Collegamenta minulého roku venovanom 80. výročiu vzniku hnutia Focolare. Ďakujeme každému za zaslanie fotografií z týchto chvíľ. Ak chcete, môžete tak urobiť aj dnes a poslať nám fotografie a správy na číslo na obrazovke. Predstavme sa, volám sa Lorenzo, s manželkou Máriou máme dve deti, Beatrice a Gabriela. Som Maria Grazia, som vydatá za Giuseppeho. Máme 3-ročného syna Simona a ďalšieho na ceste. Takže toto Collegamento budeme moderovať traja. Presne tak. Spoločnou niťou, ktorou sa dnes chceme viesť, bude ohlasovanie. Výzva, ktorá nás stavia na nohy a núti nás konať, ísť dopredu, byť stále s blížnym. Je to téma, ktorá sa v našej osobnej histórii i v histórii hnutia skloňuje v rôznych pádoch. Jedným z nich je dialóg. Dialóg, ktorý v gréckom význame znamená prostredníctvom slova. A to bol v poslednom čase stredobod mnohých stretnutí medzi kresťanmi rôznych cirkví, ktoré sa konali koncom roku 2023 až do nedávna. Od 13. do 14. októbra 2023 sa v centre Mariapoli v Castel Gandolfo konalo stretnutie, na ktorom bolo 150 účastníkov z hnutia Focolare z rôznych povolaní patriacich do 15 cirkví. Bol to okamih hlbokého spoločenstva a svedectva o neustálom úsilí o jednotu na všetkých úrovniach. Od 16. do 18. novembra 2023 sa v rumunskom meste Temešvár konalo stretnutie Spoločne pre Európu na tému Povolaný k jednote. Boli to chvíle zdieľania, ktoré spájali 51 hnutí, zastupujúcich viac ako 300 kresťanských skutočností a spoločenstiev. Trojdňové podujatie sa nieslo v znamení modlitieb, úvah, svedectva, workshopov a práci v sieti. Vo svetle toho, čo dnes trápi svet, Gerhard Pros, moderátor podujatia Spoločne pre Európu, zdôraznil výzvu konať v prospech spolupráce, jednoty a zmierenia. Ježiš sám vstúpil do najhlbších trhlín tohto sveta, povedal, a tam vytvoril priestor pre život. Teraz sa presunieme do Bejrútu v Libanone. Veľký vyše 200-členný spevácky zbor rôzneho veku a denominácií spieval pred 11 000 účastníkmi počas týždňa modlitieb za jednotu kresťanov, ktorý sa konal pri príležitosti 50. výročia založenia Rady východných cirkví Blízkeho východu.
prítomní boli kresťania všetkých denominácií spolu s biskupmi a patriarchami. Medzi organizátormi bol aj biskup Antonia Biu Nážem, ktorý povedal: dnes v našej krajine, Libanone, žijeme vo veľmi ťažkej situácii. Naša kresťanská civilizácia nám hovorí: chváľme Pána spoločne ako kresťania jedným srdcom. Odvážme sa byť jedno bol názov konferencie biskupov z rôznych cirkví priateľov hnutia Focolare, ktorá sa konala od 27. februára do 1. marca v nemeckom Augsburgu. Reportáž je od Andreji Flemingovej. V týchto dňoch som zakúsila vetu Ježiša Krista. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán, ale nazval som vás priateľmi. Keďže sme jeho priateľmi, sme priateľmi aj medzi sebou navzájom a to bolo veľmi silno cítiť. Je veľký rozdiel, či ide o teologický ekumenizmus, ktorému sa venujeme rozumom, alebo o ekumenizmus srdca, ktorý sa prejavuje vo vzťahoch a vychádza zo vzťahu s Kristom, ktorý ho oživuje. A to je tu osobitná skutočnosť. Žiť a vydávať svedectvo o priateľstve bolo posolstvo, ktoré odznelo na 40. stretnutí biskupov rôznych cirkví, ktoré sa konalo v nemeckom Augsburgu a ktoré zorganizovalo hnutie Focolare s augsburským biskupom Bertramom Mayerom. Zúčastnilo sa na ňom takmer 60 biskupov z 26 národov a 30 kresťanských denominácií. Odvážme sa byť jedno bol názov konferencie, ktorá ponúkala široký priestor na výmenu názorov, príspevky o ekumenických iniciatívach v domovských regiónoch biskupov a duchovné impulzy spirituality jednoty. Hovorili o jednote v rozmanitosti, o synodalite, o angažovanosti za mier, delili sa o radosti, ale aj o starosti a bolesti svojich spoločenstiev. Jednota v rozmanitosti v skutočnosti znamená: prijímam ťa takého, aký si. Keď sa navzájom delíme o svoje zranenia, keď poznáme a uznávame svoje zranenia a ideme k niekomu, kto má zranenia, sme si navzájom liečiteľmi. Bez pokánia, bez odpustenia, bez premeny nie je to zmierenia. Stretnutie v Augsburgu pripomenulo aj dôležitý moment zmierenia najprv medzi katolíckou cirkvou a Svetovou luteránskou federáciou, ku ktorej sa neskôr pridali mnohí ďalší. Pred 25 rokmi v kostole svätej Anny podpísali zástupcovia oboch cirkví historické spoločné vyhlásenie o ospravedlnení. Teraz tam zástupcovia 30 denominácií zopakovali rovnaký záväzok, že budú žiť a spoločne kráčať. V Augsburgu má puto medzi cirkvami a občianskou spoločnosťou dlhú tradíciu. Po 30-ročnej vojne tu bola podpísaná mierová dohoda medzi katolíkmi a luteránmi. Starostka Eva Weberová pozvala hostí, aby priniesli ducha augsburského mieru do krajín, do ktorých sa vrátia. Toto je skutočne dôležitá vec pri zmierení, že sa dokážeme úplne vžiť do situácie druhého človeka, že vieme, čo si myslí a cíti. A cirkvi v tom majú svoju úlohu. Nie sú najdôležitejšími postavami ani hlavnými aktérmi, ale majú v tom svoju úlohu. Bratské a srdečné vzťahy, ktoré zažili v týchto dňoch, boli spečatené slávnostným paktom.
To, čo tu prežívam, je ekumenizmus života a ekumenizmus spirituality. Nie, že by tu chýbala teológia, pretože tá je tu základom. Mnoho zasadnutí i začalo liturgickým slávením, takže potrebujete vhodné prostredie pre ekumenizmus, teda atmosféru prostredníctvom ekumenizmu života, ale aj ekumenizmu spirituality, aby sa nepracovalo len hlavou, ale aj srdcom. Sondern mit dem Herzen. A teraz priama linka s vami všetkými. Už v minulom kolegamente sme otvorili túto novú rubriku, ktorú sme chceli nazvať Hlasy zo sveta. Prosíme, posielajte nám aj naďalej svoje skúsenosti a svedectva zo života, aby sme vám mohli dať priestor tu i na webovej stránke focolare.org. Pozrime sa na dve z nich. Dobrý deň, volám sa Mazim, som členom hnutia Focolare a momentálne žijem v Erbile v Iraku. Mnohí sa s hnutím zoznámili vďaka jeho excelencii biskupovi Šalimovi Vardonimu v 80. rokoch 20. storočia. Potom sa hnutie dostalo do rôznych oblastí Iraku. Prvé Focolare bolo otvorené v roku 1999 v Bagdade, ale kvôli vojne a bezpečnostnej situácii sa presťahovalo do Erbilu, na sever krajiny. Nedávno sme oslávili 25. výročie otvorenia Focolare a pri tejto príležitosti sme slávili ďakovnú svetovú omšu, ktorej predsedala jeho eminencia monsignor Baršar Marti Varda, arcibiskup chaldejskej cirkvi v Erbile. Vo svojej homílii zdôraznil dôležitosť princípu ľudského bratstva a dialógu, založeného na vzájomnej úcte, ktorý sa hnutie Focolare snaží šíriť a žiť pri vykonávaní svojich aktivít. Potom sme urobili všeobecný prehľad o Focolare a najmä o jeho prítomnosti v Iraku. Na slávnosti sa zúčastnilo mnoho ľudí vrátane sekretára apoštolského nuncia, biskupy, kňazi, rehoľníci a zasvetené osoby. Boli sme radi, že sme mohli zažiť tento moment, ktorý sa vyznačoval veľkou účasťou a láskou. Obohacovali ho skúsenosti členov hnutia, ktorí rozprávali o tom, ako spiritualita jednoty ovplyvnila ich životy. Po tom, čo v máji minulého roka Gen Verde zorganizovalo workshop a koncert v odbornej štátnej škole, kde pracujem, zrodila sa v nás túžba udržiavať vzťahy so školou a študentmi. Jeden učiteľ navrhol, aby sme spojili sily a urobili niečo pre bezdomovcov a chudobných. S radosťou sme túto výzvu prijali. A tak sme sa s diecéznou charitou, maltéským rádom, miestnou farnosťou a školou pustili do organizácie Popoludnia bratstva. S veľkou radosťou sme sa zúčastnili na bratskom popoludní. Bolo to pre nás cenné z dvoch dôvodov. Pomohlo to zvýšiť sociálne povedomie našich žiakov a rozvíjať ich zmysel pre solidaritu. Na druhej strane sa naučili dávať. Vďaka prozreteľnosti a spolupráci vznikla táto špeciálna oslava. Všetci sa na nej s nadšením zúčastnili. Škola vypracovala kultúrny program. Farnosť poskytla finančnú podporu a priestory. Maltésky rád a Charitas pripravili osobné pozvánky, čaj a palacinky. A my z komunity Focolare sme varili a poskytli vybavenie. Zapojilo sa do toho asi 50 dobrovoľníkov a tak teplé jedlo dostalo viac ako 100 ľudí.
Všetci boli veľmi spokojní. Jeden z prítomných so žiariacou tvárou napríklad povedal: večera bola veľmi dobrá, ale spoločnosť vynikajúca. Zažili sme silu, ktorá pramení z komunity a všetci sme sa zhodli na tom, že sám by to nikto nezvládol. Dávať a príjmať lásku všetkých spojilo a chceme, aby sa táto skúsenosť opakovala pravidelne. V roztrieštenej a rozdelenej situácii, v akej žijeme, musíme často urobiť krok do neznáma, ísť na perifériu. Sme povolaní vychádzať von, niekedy aj zo seba samých a vstúpiť do rán ľudstva. Takýto impuls si určite vyžaduje poriadnu dávku odvahy, ale je plodný pre toho, kto prijíma, i pre toho, kto dáva. Svedectvo o tom nám prišlo zo štvrte Yungay v Santiagu de Chile. Myslela som si, že najdôležitejšie je poskytnúť ľuďom stravu. Prichádzaš s myšlienkou pomôcť zmeniť veci, ponúknuť príležitosti, ale realita našich priateľov z ulice, našich priateľov migrantov, je taká silná, že nám pomáha pozrieť sa na ich realitu a absorbovať ju. To bolo pre mňa zásadné, aby som pochopila, že nemám nič meniť, nič vyžadovať. V Santiagu, hlavnom meste krajiny, sa Focolare rozhodlo presunúť časť ženského Focolare do štvrte Yungay, priblížiť sa periférii a stretnúť sa so zraniteľnými. Prítomnosť Focolare v štvrti Yungay je výrazom volania Ducha Svätého v čase, keď hľadáme zmysel svojej práce, najmä medzi chudobnými. Que está buscando resignificarse, especialmente cerca de los pobres. Marcial, laik Božieho slova, vysvetľuje zložitosť tejto situácie. Sú tu dve veľké oblasti. Na jednom území žijú bezdomovci, ktorí majú problémy s alkoholom. Potom je tu druhá, zložitejšia časť, ktorej problémami sú kriminalita a obchodovanie s drogami. A práve na toto náročnejšie miesto prišli žiť Focolárínky. Je príjemné stretávať sa s nimi a vnášať trochu svetla do tejto temnej oblasti. Lucia prišla do Yungay s Anet a Paulou v novembri 2021 po ťažkom životnom období. Príchod do Yungay bol ako stretnutie s tvárou trpiaceho Ježiša vo všetkých týchto ľuďoch žijúcich na ulici, osamelých, starých ľuďoch, rodinách s deťmi. Povedala som si, je to, ako by sa tieto dve veci spojili. Znovu pestujem svoju jednotu s Bohom, ktorú som v hĺbke duše nikdy nestratila. Nachádzam Boha znovu práve prostredníctvom týchto ľudí. Potom ma požiadali, či by som nemohla byť zodpovedná za koordináciu starších a zraniteľných rodín. Prijala som to bez toho, aby som vedela, čo to znamená. Pravdou je, že práca so staršími ľuďmi bola naozaj krásna. Vrátila mi nehu. Anet, nemecká focolárínka, sa k projektu pripojila po niekoľkých rokoch strávených v Argentíne. Fascinovalo ma to. Prvý deň sme si prezreli štvrť, pretože ju považujeme za svoj domov. A prišli sme s Alvarom do nadácie FRE, ktorá bola založená na podporu haitských migrantov v Čile. FRE znamená brat. Začali sme s projektom, do ktorého sme zapojili Haťanov, hlavne podporujeme ženy a rodiny, a ďalším je zase ekologický projekt, takže vznikla
vznikla haitská záhrada, ktorú tu vidíte. Spomínam si na rok 1988, keď sa zorganizovali prvé Vianoce na ulici. Odtiaľ sa zrodila celá skúsenosť Džungaj. Vidieť tam teraz prítomnosť fokoláre, vzťahy, ktoré sa týkajú ľudí osobne, nie len ako nejakú činnosť, to je niečo iné. Dáva ti to silu, pocit skutočného bratstva. Čile je krajina s hlbokými nerovnosťami a túžba po jednote súvisí s týmto rozdelením. Myslím si, že do štvrte Džungaj nás priviedol sám Boh, pretože okolnosti, za ktorých sme sa sem dostali, boli veľmi náhodné. Stretávajú sa tu mnohé a rôzne sociálne a kultúrne skutočnosti, rôzny pôvod ľudí, rôznorodí ľudia. Je to ľudová štvrť, ktorá si tiež kladie otázky o rozdelení a o tom, ako v tejto oblasti žiť. Jesus Moran, spoluprezident hnutia Focolare, vitaj. Tieto reality ty poznáš veľmi dobre. Nedávno si bol v Maďarsku a niekoľko rokov si žil v Čile. Aký význam má prítomnosť hnutia Focolare na týchto miestach a aký je jeho prínos? Je to tak, myslím, že sú to skutočne krásne skúsenosti, ale aj tá z Iraku. Ale i tak sa ma hlboko dotkli, pretože poznám tie miesta, poznám tých ľudí. Videl som, že komunita v Segedíne je komunitou, ktorá je veľmi dobre vsadená do spoločného a cirkevného kontextu. Postupom času sa stala vzťažným bodom pre vzťahy, bratstvo a podporu človeka. Konajú sa tu trhy, na ktorých sa vyzdvihujú miestne výrobky, ekumenické stretnutia, medzináboženské stretnutia a skutočne, ako sme videli, aj chvíle zdieľania s najpotrebnejšími ľuďmi. No a zase v Čile som žil 23 rokov a na začiatku prvých pár rokov som strávil v susedstve Džungaj, ktoré sme videli v reportáži. Mám dojem, že to, čo sa v Džungaj deje, táto možnosť, ktorú urobilo Focolare, reaguje na jeden z najväčších problémov čílskej spoločnosti, ktorým je nerovnosť na jednej strane a nedostatočná integrácia všetkých sociálnych vrstiev vzhľadom na spoločný projekt národa. To je skutočný problém Čile. A táto skutočnosť, ktorá tam vznikla, je aj napriek svojim malým rozmerom, pretože je len na začiatku skutočne kompletná a dáva nádej. Samozrejme, pretože je to niečo naozaj nové, skutočne nové. Keď spojím tieto dve skúsenosti, chcel by som povedať, a naozaj to chcem zdôrazniť, že sú stelesnením toho, čo sme navrhli na posledných dvoch zhromaždeniach v roku 2014 a v roku 2021 ako hnutie Focolare. Teda vychádzať v ústrety tvári ukrižovaného a opusteného Ježiša v dnešnej spoločnosti. A to vždy so zreteľom na našu identitu, ktorou je Ježišovo, aby všetci boli jedno. Všetko, čo robíme, úsilie vychádzať v ústrety tvári opusteného Ježiša, je vždy zamerané na cieľ, aby všetci boli jedno. A tiež to, že to robíme s inými, pretože na týchto dvoch skúsenostiach veľmi dobre vidieť, že to nerobíme sami, ale s inými inštitúciami, s inými skupinami, ktoré sú tak trochu v rovnakej línii. A to sa mi zdá veľmi odpovedá požiadavkám súčasného diela. Ďakujem, Jesus.
No a teraz prejdime ku Chiarinej myšlienke o novej evangelizácii. Ide o krátky prejav Chiary, ktorý predniesla v Ríme počas Svetových dní mládeže v Tor Vergata. Bol som tam aj ja, a kto vie, koľko z vás tam bolo so mnou, spoločne s 2 miliónmi mladých. Vypočujme si to. Vieme, že dnes už nestačia slova. Najmä mladí ľudia nepočúvajú ani tak učiteľov, ale skôr svedkov, chcú skutky. Evangelizácia bude nová, ak tí, ktorí ju ohlasujú, budú predovšetkým opravdiví, autentickí kresťania, ktorí ako prví žijú to, čo učí evanjelium. Ľudia, o ktorých možno povedať ako o prvých kresťanoch. Pozrite, ako sa milujú, že jeden pre druhého sú ochotní zomrieť. Evangelizácia bude nová, ak budú milovať aj všetkých ostatných mužov a ženy bez rozdielu. A bude nová, ak títo kresťania konkretizujú svoju lásku tým, že priložia ruku k dielam, ktoré si vyžadujú potreby ľudí, jedlo, oblečenie, domy pre tých, ktorí ich nemajú. Bude nová, dávajte pozor, ak sa bude hovoriť o evanjeliu až po tom všetkom. Uisťujem vás, že kresťania, ktorí takto konajú, vnášajú do sveta Ježišovu príťažlivosť a ľudia si ho zamilujú. Potom sa bude Božie kráľovstvo šíriť nad všetky očakávania a cirkev sa upevní a bude rásť. Bude rásť tak, že budú môcť hľadiť ďaleko dopredu, ako to urobil Ježiš, keď všetkých vyzval k univerzálnemu bratstvu modlitbou k Otcovi, aby všetci boli jedno. Sen, ktorý možno znie bláznivo, ale ktorý je možný, pretože je to sen Boha a oni mu veria. Sú tisíce, ba milióny mladých zo všetkých národov, ktorí sú na ceste práve k tomuto cieľu. A práve im Ján Pavol II povedal: ľudia, ktorí sa vedia pozerať do budúcnosti, tvoria dejiny. Ostatní sa nimi nechajú vliecť. A dnes pápež, drahý mladý, adresuje tieto slova aj vám. Nesklamte ho, nesklamte nás. Prajem vám to z celého srdca. Sme tu s Margaret Karamovou, prezidentkou hnutia Focolare. Vitaj, Margaret. Ľudia, ktorí vedia hľadiť do budúcnosti, tvoria históriu. Ostatní sa ňou nechajú vliecť. Tieto slova svätého Jána Pavla II., ktoré Chiara práve citovala v posolstve mladým na Tor Vergata, sú veľmi silné. Margaret, povedz nám aj na základe svojej skúsenosti, čo treba robiť, aby sme mladým ľuďom odovzdali to, čo Chiara nazýva príťažlivosťou Ježiša, teda čo mladí očakávajú, aké ohlasovanie? Môžem povedať, že to, čo dnes chýba v srdciach mužov a žien, najmä mladých ľudí, je nádej. Pápež Ján Pavol II povedal, vedieť hľadiť do budúcnosti. A preto hovorím, v dnešnom svete, v ktorom žijeme, aká je budúcnosť pre mladých, na ktorú by mohli hľadieť, vo svete, kde sú vojny, násilie, konflikty, prírodné a ekologické katastrofy, koľko samoty cítia mladí ľudia vo svojich srdciach. Preto hovorím, že sa možno obávajú budúcnosti. A zodpovednosť je vlastne na nás, dospelých, vedieť pri nich stáť a nenechať ich strhnúť týmto zúfalstvom. Myslím si, že to je to najdôležitejšie, čo môžeme urobiť. Byť pri nich a pomáhať im veriť. Ale veriť preto, že nám to hovorí naša viera, nie preto, že by sme nevideli dramatické skutočnosti okolo nás. Ale naša viera nám hovorí, že môžeme veriť v Boha, ktorý nás miluje a že sa môžeme pozerať na tento svet jeho očami. Preto chcem povedať, že týmto mladým ľuďom môžeme byť naozaj na blízku, žiť s nimi. My, dospelí a mladí ľudia, všetci spolu.
Kľúčovým slovom je pre mňa spolu. To spolu, aby cítili, že nie sú sami, ale že sme vedľa nich, že kráčame spolu a že spolu môžeme zmeniť svet. Aj Mahatma Gandhi povedal, buďte zmenou, ktorú chcete vidieť vo svete. Túto zmenu chceme uskutočniť, ale musíme byť prví. A preto aj názov Genfestu, spoločne sa postarať, môže byť úžasnou príležitosťou žiť túto nádej. Myslím si, že nás to môže skutočne postaviť po boku mladých a veriť v tú budúcnosť, ktorá je zatiaľ taká ťažká, ale my ju môžeme zmeniť, pretože veríme v tento iný svet. A keď hovoríme práve o Genfeste, tento rok sa bude konať v Brazílii a v rôznych častiach sveta. Čo by si chcela povedať tým, ktorí sa chystajú zažiť tento okamih? Tento Genfest vnímam ako veľkú príležitosť, naozaj šancu, nie len pre mladých, ale pre celé hnutie Focolare. Pretože to nie je len podujatie, festival, stretnutie mladých ľudí, aby sa na pár hodín, na pár dní zabavili. Tento raz Genfest chce byť skúsenosťou práve tej zmeny, ktorú chceme priniesť svetu. Tento Genfest vnímam ako skúsenosť, ktorú chceme už teraz a ktorá, keď prídeme do Brazílie alebo do mnohých častí sveta, kde sa Genfest bude konať, bude to práve svedectvo tohto života, ktorý sme už začali žiť, pretože to, čo chceme robiť, je byť ľuďom, ktorí trpia na blízku. Tento Genfest bude mať niekoľko fáz. Nepôjde len o spev alebo hlásanie posolstiev, ale o skutočný život pri trpiacich ľuďoch. Tvrdím, že aj keby to mal byť len jeden deň alebo 1 hodina, aj keby to mal byť len okamih, ktorý môžeme dať týmto ľuďom, pracovať s nimi, žiť s nimi, aby pocítili chvíľu nádeje, chvíľu úľavy. Potom Genfest bude krásna vec. Preto dúfam, že tak môžeme začať žiť už od teraz. Začať budovať časti bratstva na všetkých miestach, kde sa v týchto mesiacoch nachádzame, pretože potom môžeme byť dôveryhodní, keď prídeme na Genfest a môžeme pozvať mnohých ďalších, aby sa do toho zapojili. Ale aj to, že do Genfestu sa môžu zapojiť všetci, nielen mladí, pretože to má byť skúsenosť nás všetkých a tiež príležitosť zažiť to spolu s mladými, ponúkať starostlivosť trpiacim ľuďom, starať sa aj o stvorenie, o tých, ktorí idú okolo nás. Myslím si, že len tak môžeme opravdivo svedčiť o príťažlivosti Ježišovho života, ako nám práve povedala Chiara. Ak dokážeme vydať toto svedectvo a spoločne sa postarať, považujem to za najsilnejšie svedectvo, pretože vzájomná láska medzi nami, ktorú sme zažili počas týchto mesiacov, bude tým najsilnejším svedectvom, ktoré môžeme vydať. Ďakujeme, Margaret. Ďakujem ti, Mária Grácia. Chcem využiť túto príležitosť, keďže sa blíži Veľký týždeň, aby som všetkým na svete zaželala moje najkrajšie a najhlbšie želanie šťastnej Veľkej noci. Požehnanú Veľkú noc aj tebe, Margaret. A keď zostaneme pri téme Genfestu, poďme sa pozrieť, ako vyzerá prvá fáza tohto podujatia, v rámci ktorej sa mladí v Brazílii aj v iných častiach sveta zapájajú do dobrovoľníckych aktivít v rámci mnohých sociálnych organizácií, ktoré už vykonávajú svoju prácu na rôznych územiach. Cieľom tejto prvej fázy nie je vytvárať izolované skúsenosti, ale vytvárať sieť určenú na dlhodobé trvanie. Zoznáme sa teraz s jednou z týchto skutočností zapojených do tohto procesu. A sme tu s ďalšími novinkami o Genfeste 2024. Som Gustavo Monteiro, žijem 180 kilometrov od São Paula a 20 minút od Aparecidy, mesta, ktoré bude hostiť ústredné podujatie Genfestu.
Podujatie bude rozdelené do 3 fáz: dobrovoľníctvo, centrálne podujatie a škola občianstva. Zoznáme sa teraz s Fazendou de Esperanza, jednou z inštitúcií, ktoré privítajú mladých ľudí z celého sveta v prvej fáze podujatia. Doteraz sa prihlásilo 49 inštitúcií. Ak sa chcete dozvedieť viac, stačí navštíviť našu webovú stránku. Fazenda da Esperanza je terapeutická komunita, ktorá od roku 1983 pomáha ľuďom, ktorí sa chcú zbaviť svojich závislostí, najmä od alkoholu a drog. Tento príbeh sa začal pozorným pohľadom mladého muža. Nelson mal 20 rokov, keď začal žiť slova evanjelia konkrétnym a radikálnym spôsobom. Spolu s otcom Hansom Stapelem bol jedným z protagonistov z rodu Fazendy da Esperanza. Olá, Nelson. Obrigado por me receber. Eu já estava com 20 anos de idade e tinha me fascinado. Mal som 20 rokov a priťahovala ma túžba žiť evanjelium a v evanjeliu objaviť silu lásky. Keď som sa vracal z práce, vždy som prechádzal okolo rohu ulice, kde sa schádzalo asi 20 mladých ľudí, ktorí brali drogy. Vnútri som cítil túžbu priblížiť sa k ním, ale bránil mi strach. Tento strach vo mne odstránila veta z listu svätého Pavla Korinťanom, ktorá hovorí: Stal som sa slabý so slabými, stal som sa všetko so všetkými, aby som niekoho priviedol ku Kristovi. A práve táto veta ma inšpirovala k tomu, že som jedného z nich oslovil a požiadal ho, aby ma naučil, ako si vyrobiť ručne robený náramok. Vzal ma k sebe domov a strávili sme spolu 2 hodiny. Bol to pre mňa nezabudnutelný zážitok. Celý čas, čo som tam bol, učil som sa to, čo on vedel, a on mi medzi tým vyrozprával celý svoj životný príbeh. Tesne pred odchodom s 3 náramkami v ruke ma chytil za ruku, pozrel sa mi do očí a povedal: Chcem ti niečo povedať. Prvýkrát v živote mám pocit, že som stretol skutočného priateľa. Táto a mnoho ďalších skúseností sa striedalo 2 mesiace. Až jedného dňa za mnou prišiel jeden z nich, volal sa Antonio a povedal mi, že sa rozhodol, že už nechce takto žiť, nechce viac brať drogy a nechce sa viac pozerať na to, ako jeho matka trpí. Potom mi povedal: potrebujem niekoho, kto ma bude sprevádzať 24 hodín denne. Vezmi ma, kam budeš chcieť. Chcem sa dostať z tejto situácie. Okamžite som pochopil, že ho nemôžem sprevádzať 24 hodín denne. Pochopil som, že mu musím odhaliť, kto ma k nemu priviedol. Pozval som ho teda na svätú omšu do farnosti k otcovi Hansovi a navrhol som mu, aby sme spolu žili evanjelium. Okrem Fazendy, kde sa nachádzame, je 170 ďalších v 27 krajinách sveta. Fungovanie Fazendy je založené na mnohých dobrovoľníkoch, ktorí tu pomáhajú. Najdôležitejšia vec, ktorú som sa tu naučila, je konkrétna každodenná skúsenosť, že všetko môže byť skutkom lásky. Od začiatku dňa až po čas, keď idem spať, je všetko aktom lásky. Všetko sa dá robiť naozaj z lásky. Láska je rozhodnutie a preto, keď sa rozhodnete, prekonáte všetky ťažkosti, ktoré sa môžu stať, a prežijete skúsenosť viery. Môžete zažiť to, čo hovorí samotné evanjelium. Boh sa nenechá premôcť vo veľkorysosti. Milovať je naozaj rozhodnutie povedať áno projektu, ktorý sa nás osobne týka, aj keď sa bojíme, že neúspejeme. A práve na to sa pýtali niektorí mladí, ktorí dokázali svoju veľkú túžbu pretaviť do hudby a textov. Anche se a volte è difficile camminare in questo mondo, ogni istante della vita è una scelta, un traguardo, una strada in salita. C'è qualcosa che ci lega, ci muove dentro, ci
uscire fuori da noi, proprio quando ci sentiamo fragili, perché ci vuole coraggio per cambiare le cose. Čau, sme S1, žen z hnutia Focolare. Sme z rôznych miest severného Talianska. Naša skúsenosť sa začala v januári 2020, keď nás požiadali, aby sme sa zúčastnili podujatia pri príležitosti z toho výročia narodenia Chiary Lubichovej. A tak sme chceli využiť naše talenty. Všetci máme radi hudbu a tak sme začali spolu hrať. Zastavila nás pandémia, ale hneď ako to bolo možné, začali sme sa opäť stretávať a naše vzťahy sa upevňovali. Naša nová pieseň s názvom Byť odvážny vychádza z túžby zapojiť sa do zmeny vecí, počnúť s každodennými činmi. A na to potrebujeme odvahu. Inšpirovali sme sa dielom Chiary Lubichovej Jedno mesto nestačí, v ktorom vyzýva každého, aby sa obzrel okolo seba a pomáhal blízkym ľuďom. Vytvorili sme zoznam kľúčových slov a z nich sa zrodil text piesne, v ktorej naozaj zdôrazňujeme našu ochotu pustiť sa do tejto výzvy. Chiamati, questo è il nostro viaggio, cambieremo il buio e luci dubbi in coraggio, per le ingiustizie alzeremo la voce, abbatteremo i muri e cercheremo la pace, una città non basta, solo l'amore resta, lasceremo una traccia anche un solo bagliore, un segno di speranza per un mondo migliore. Perché ci vuole coraggio per cambiare le cose, per chiedere aiuto. Samozrejme, že napísať text a hudbu nie je jednoduché, pretože každý z nás má iný vek, iné životné skúsenosti a iný vkus. Ale vďaka skvelej skúsenosti zdieľania sme prekonali aj túto ťažkosť a vznikla pieseň Byť odvážny. Na tejto dobrodružnej ceste nás prevádzajú aj dospelí. V skutočnosti sme spolupracovali s 2 profesionálnymi hudobníkmi, ktorí nás prevádzali pri písaní, aranžovaní a produkcii tejto piesne. Teraz sme odhodlaní pokračovať v tomto projekte. Naším snom je, aby každý mohol prostredníctvom piesne vyrozprávať svoju vlastnú skúsenosť. Chceme, aby čo najviac ľudí vedelo, že aj cez malé skúsenosti sa dá vyslať posolstvo nádeje. Ďakujeme S1 za túto krásnu pieseň a za ich svedectvo. Pripomíname, že túto skladbu si môžete vypočuť na sociálnych kanáloch kapely. Maria Grácia, sme na konci tohto kolegamenta. Presne tak, naozaj sme na konci, ale skôr než sa rozlúčime, chceme vám pripomenúť niečo veľmi dôležité pre Genfest, aby sme dali šancu zúčastniť sa na ňom mnohým mladým a stretnúť ich na sociálnych prácach. V Latinskej Amerike alebo tým, ktorí majú veľké ekonomické ťažkosti, môžete prispieť prostredníctvom webovej stránky Genfestu. Rád by som všetkým pripomenul, že toto kolegamento môžete si pozrieť na našom kanáli YouTube v rôznych jazykoch a že môžete zdieľať celý obsah na svojich sociálnych sieťach. Takisto, ak si aktivujete zvonček, budete mať vždy aktuálne informácie o našom obsahu. Znova sa uvidíme 15. júna 2024 o 20. hodine talianskeho času.